Hovorca, partner alebo nepriateľ médií? V piatok minulý týždeň sa na Katolíckej univerzite v Ružomberku uskutočnila konferencia na túto tému. Zúčastnili sa na nej novinári a samozrejme samotní hovorcovia. Teraz na ňu pozývame aj vás. Téma konferencie je aktuálna, svedčí o tom vývoj udalostí na slovenskej mediálnej scéne. V moderovanej diskusii sa debatovalo o vzťahoch medzi masmédiami a hovorcami, tiež o ich kompetenciách, rozdieloch a spolupráci. Práve v takýchto podujatiach vidím veľký potenciál k tomu, aby hľadali nejaké mosty vzájomnej komunikácie, ktorá, myslím si, aj z vlastných skúseností môže byť veľmi dobrá a efektívna, keď sa obe strany chápu a dohodnú. Konferencia nebola prínosom len pre hovorcov, ale tiež pre novinárov. S hovorcami prichádzame každodenne do styku a aj keď možno pracujeme na podobných veciach, tak tie naše dva svety sú trošku odlišné a je dobré, že práve tu si trošku tak nejako spoznáme ten ich svet a oni možno trošku ten náš a doladíme tie veci, ktoré možno v tom bežnom pracovnom čase nemáme na to čas. Komunikácia medzi hovorcami a masmédiami je často kľúčovou, a to vzhľadom na objektívny prínos informácií. Celá táto akcia má predovšetkým ten význam, že človek sa vie pozrieť na veci aj z druhej strany, to znamená zo strany novinára. Vieme takto lepšie vzájomne si porozumieť, vieme nájsť spoločnú reč a vieme si byť prospešní. Tým, že sa konferencia konala na Katolíckej univerzite, nadobudla aj duchovný charakter. Ja som prišiel, aby som vydal svedectvo o pravde. Tieto krásne slova nášho Pána Ježiša Krista presne vyjadrujú aj zmysel dnešného stretnutia. Z Ružomberka pre televíziu Lux Jakub Krška.